Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 4 životy, žiadne ovplyvnenie a jednu nápovedu. Babička svätého Václava, Ludmila. 3x3 je 9, 27, takže tuto chýba 1, plus 2 sú 3, plus 3 je 6, plus 1 je 7. Čo? What? Harry Potter. Dievčenské záchody. Vlastný stav rovnováhy. Homeostáza. Najvyššia hora Slovenska. Aneta. 17. mája. Miska na zapekanie. Kokotka bajlak. Konečné štádium vývoja. Chladný potrpazlík. Pohľad z hora, v rohu musí byť taká fialová. A to je jedine tu. Nikde inde to nevidím, takže C-čko. Demeňovské jaskyne, Slovensko. Aké zviera sem nepatrí? Podľa počtu noh všetky majú 4, iba slepka majú 2. Slepice. Líška tam nepatrí. No, môže to byť tým, že všetko sú inak domáce zvieratá. No. Boh obchodu a rečníctva. Hermes. Na hore Sinaj. Posledný možný termín. Deadline. Umbris, keď sa budeme pozerať, stane že 2, 3. 2, 3. To mám kde? 2, 3, 1, 2. Dendrológia, nauka o drevinách. Najstaršie metro sveta, Londýn. Značka vozu. Porsche, Audi, dám Audi. A je to BMW. BMW. No, môžem stratiť až 2 život. Tým skončím. No, zámok. Benátky nad Jizerou. Hradec nad Moravicí. Dobžiš, dáme Dobžiš. A bolo to. Biela podpis 1.